Čo je, čo je? Drahí kolegovia. Čo? Drahí priatelia. Dovolte, aby som vám oznámil radostnú novinu. Váš kolega a priateľ Karol Húrka sa chce zasnúbiť. A s kým? A s kým, Húrka, s tlačenkou? Dovolte, aby som vám teda predstavil moju snúbenicu. Kajla, láska, vojdi! Akože, si pána to, akože, originál, že naozaj? Nie, to nie je moja snúbenica. Čo? Akože nie, veď je to Kajla. Je? Ale aha, aká vymaľovaná, ako taká barbina. Ja chcem moju dievku v teplákoch. Na tepláky zabudni. A ja som chcela iba sex a tiež toho nič nebolo.